Malá dychová hudba Rubín je zo Skalice, mesta na pomedzi Slovenska a Moravy. Na hudobnej scéne pôsobia už od roku 1971 a stále im to pekne hrá. Táto pečlená dychová hudba má nadšeného kapelníka Jaroslava Lašáka, ktorý okrem iného hrá na bicie a klávesové nástroje a spieva. Svoje prvé CD nahrali v roku 2010 a o dva roky neskôr ho predstavili aj v televízii Šláger. V roku 2013 vydali druhý album a ich najnovšie tretie CD má názov Od Záhora, od ktorého známeho červeného vínka má kapela Rubín odvodený svoj názov. Vážení priatelia, tak ako symbolom našich pesničiek z kasína je víno, tak si za svoj symbol zvolili známe, kvalitné červené víno i muzikanti z malej dychovej hudby Rubín. Vieme, aké to je to víno? Aký má prívlastok? Skalický Rubín. Priatelia, veď pohár červeného vína dokáže s ľuďmi robiť zázraky. Zvyšuje tlak, upravuje krvinky, zlepšuje náladu a navyše i pracovné výkony. Takže absolútne sa niečomu čudovať, že všetci muzikanti sú vždy perfektne naladení a na pódiach podávajú perfektné pracovné výkony. No a o Skalickom Rubíne to platí dvojnásobne. Ak mi v tejto chvíli niekto neverí, nech sa páči, presvedčite sa o tom sami. Malá dychová hudba Rubín.